hokejové majstrovstvá sveta klopu na dvere čoraz výraznejšie. Dá sa povedať, že už tu môžeme hovoriť, že chýbajú iba hodiny. Volám sa Marika Dolajeva, som reportérkou televízie JOJ a tak vás vítam opäť pri ďalšom podcaste o hokeji. Mojim dnešným hostom je môj kamarát, môžem povedať, za roky, čo sa poznáme, brankár bývalý hokejové reprezentácie. Rastik Stáňa, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Rastík, ja si vždy vypisujem vlastne tie vaše hokejové životy, lebo ono sa to počas tej novinárskej kariéry zdá také jednoduchšie, ako keď to potom má človek zosumarizovať. Ty si odchovancom košického hokeja, vyskúšal si si NHL-ku, KHL-ku, Švédsko, Česko? Mm -hmm. Dobre hovorím. Slovensku. Aj Slovenskú ligu. Áno, máš titul s košicami, áno. vlastne to bolo v závere tvojej kariéry áno. a... 6 krát majstrovstva sveta? Nie, 9 krát majstrovstva sveta, olympijské hry, svetový pohár, ano. máš zlato a bronz. Áno. Takže zo svetového šampionátu, takže človek by si mohol povedať, že wow, ale skôr nie sa dostaneme k hodnoteniu tvojej kariéry. Nemôžem obísť tú základnú otázku. Rastík Stania, Jan Kolašák, proste majú už aj fanúšikovia hokeja, aj my novinári sme mali niekedy pocit, že vy ste vlastne dvojčatá, že ste sa museli niekde spolu narodiť, pretože všade, kde bol Jano, bol si ty, kde bol si ty, tam bol Janko. Uh, povedz, prezrad niečo o tom vašom spojení vlastne, ktoré neviem, či zostalo iba v tej polohe, že kariéra, alebo teda uh -huh. hokej, alebo sa presunulo aj do toho života súkromného. Tak nás spojila taká možno trošku aj náhoda, taký jeden turnaj v 99 roku sme išli na turné do Kanady, mesačné turné, a vtedy bol tréner Jan Fields. A nemali sme možnosť výberu, kto s kým bude na izbe, alebo respektíve bývali sme aj v rodinách. A tréner Fields spravil zoznam a ja som bol v rodine s Janom Lášakom, takže vlastne v podstate skoro ten celý mesiac, ten turné sme, sme bývali u jednej rodiny, trávili sme strašne veľa času, a aj keď sme boli už tam konkurenti, bojovali sme o... O, o, miesto na ďalší budúci ročný šampionát do 20 rokov, ale ten turnaj nás a tie zážitky, ktoré sme tam mali, tak nejako spojil. Aj sme si nejako sadli ľudský a a, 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 tiahlo sa to s nami po, počas kariéry a následne som zistil, že aj keď sme skončili kariéru, a to trénovanie nás opäť nejako spojilo. Mm -hmm. Vy máte veľmi veľa spoločných zážitkov, či už teda z tých vrcholných podujatí, tú 20 som aj zabudla. Vlastne vy máte jednu z tých medailí veľmi cenených. Uh, a viem, že dokonca, ak si dobre pamätám jeden tvoj rozhovor, tak si Janovi vlastne svojmu, svojho času možno aj zachránil život pri oslavnej ceste autobusom. No tak tým, že my sme boli. Uh, 2002. v tom kolektíve asi taký jedný z najmladších, tak naozaj toho času sme, tým, že sme mali blízko aj tie rozhovory, aj ešte sme, síce Janko už mal dieťa, ale proste tie rozhovory a tých času, času sme trávili strašne veľa aj mimo ľadu a následne samozrejme aj tie oslavy, tým pádom sme, sme, sme boli spolu a iš bola tam tá pamätná cesta na... Na, na meste a Janko, Janko vtedy bol smutný, že nemáme ešte e, autobus bez strechy, tak sa snažil vyliezť na strechu cez strešné okno a ja, ani som nevedel, že to bolo také zlé, ale viem, že autobusár kričal, že, že stiahnite ho niekto dolu a, a pamätám si len v jednej z tej kníh pamätných, ktorá bola, a, že tá fotka vyzerá naozaj nebezpečne, lebo bol, bol, išlo tam elektrické vedenie a ja, ja tam trčím a sťahujem ja dole zo strechy, takže naozaj až na tej fotke som si to uvedomil, že aké to bolo trošku nebezpečné. Zvykne sa hovoriť, že komu zachráni život, za toho si do konca jeho života zodpovedný, takže ti držím prsty Prijankovi. A... <laughs> Tak samozrejme, my si myslíme, ale ako si povedal, sme ako spätí a myslím si, že zatiaľ, zatiaľ nám to stále tak funguje, že si, že si navzájom pomáhame a a sme akási ochranná ruka jeden na druhým. Ja vlastne, keď uh, som hovoril o tvojej kariére, tak ty si bol druhým bránkárom po Janovi Lašákovi, ktorý si zachytal v NHL, čiže vlastne to niečo s Janom Lašakom sa nájde skoro v každej tej časti tvojho života, by sa dal povedať. Áno, tak v podstate my sme uh, s, uh, potom po tom turnej, čo sme boli v tom mesačnom, už sme sa registrovali tým pádom aj v lige, tam už nastala taká nejaká konkurencia stále, keď sme hrali proti sebe, sme sa hecovali, následne bol Jano draftovaný, respektíve ja draftovaný, o rok na to bol Jano draftovaný, naše cesty sa potom opäť skrížili niekde v Ruskej lige, Takže stále, stále to tak bolo a stále sme sa voľa ako doťahovali. Aj, aj tá cesta do NHL, keď sa to podarilo Janovi, tak samozrejme aj ja som to chcel dosiahnuť a ďalší rok sa to podarilo mne. Takže vravím, stále, stále, tam boli tie cesty, ktoré, ktoré sa nám volia ako krížili. Keď sa hovorí o tom, o čom sníva malý hokejista, tak je to svetový šampionát, medaila nhl samozrejme, lebo to je, to je, vlastne taký ten, dalo by som povedať, že top, možno svetový pohár, ale tam by sme to vedeli, samozrejme olympijské hry. Zúčastnil si sa všetkého, máš medaily, aj v tej 20 teda, čo z toho je také, že nikdy nezabudneš možno? Tak je zaujímavé aj teraz pekne, keď sa bavíme, tí starší chalani, že dnešní chalani majú, majú sen dostať sa do NHL, ale vtedy, že možno tým, že my sme nemali až toľko dostatok informácií, ako registrovali sme NHL a, a vedeli, že, sme sa ta, že, že sa tam dá dostať, ale, ale snívali, sme, snívali sme hrať za kluby, v ktorých sme vyrastali, snívali sme hrať za reprezentáciu, prípadne na majstrovstvách, na Olympiáde. A mne sa tie sny celkom rýchlo začali, začali plniť. A, a prišlo, toho, prišlo to naozaj doskoro. Ja som bol v podstate najmladší aj v tom majstrovskom tíme. V 2002 som bol najmladší v celom tom kolektíve. A následne som sa, vlastne už predtým som sa dostal na, na Olympiádu, aj keď neúspešnú v Salt Lake City. Takže tie úspechy, také čiastočné, prišli celkom skoro. Aj do NHL som nakúkol už ako 23-24 ročný. Takže neviem, naozaj, naozaj ten, ten hokejový boj, svet sa zrýchlil po tej 18-ke, keď som bol draftovaný. A zrazu tie úspechy prichádzali ako keby samé, ale tak bolo to, bolo to vydrete. Hokej som, hokej som miloval, dal som mu všetko a postupne to bolo ako prišlo. Keď hovorím o kariére, musím sa pristaviť pri tom momente 2014-2015, ak si dobre pamätám. A to je tvoje oznámenie, že končíš zo zdravotných dôvodov, pretože ti robí problémy srdiečko. Viem, že viacerí sme zostali vtedy zaskočení a vlastne predpokladám, že tak ako tuším aj ja som ti hneď písala, že ti písali kamaráti, spoluhráči, fanúšikovia. Keď sa tak vráti späť, začnem ale otázkou, ako sa máš teraz, a či je všetko v poriadku, ale keď sa tak vráti späť, viem, že z tých rozhovorov, ktoré si dával, aj teba vlastne šokovala celá tá situácia. E, začalo to nejako postupne, alebo vlastne to prišlo naraz, alebo vlastne keby sme mohli trošku sa pozrieť. E, lebo o športovcoch sa vie, že nevždy nastupujem úplne doliečený, nevždy, lebo, lebo tá priorita toho hokeja niekedy vlastne je viac ako to zranenie alebo to doliečenie choroby a nebudeme sa baviť len o športovcoch. Áno, ono to, ono to prišlo, aj keď to prišlo náhle, určite to aj mňa zaskočilo, keď mi dali tu doktori tú informáciu, že v podstate rok nemôžem športovať. Ale ako vravíš, ono sa to nakopilo tým, že ja som mal možno šťastie, že sa mi vyhýbali zranenia, ale na druhej strane som cítil, že v tej zime, keď už prišla únava, tak prišli aj nejaké choroby. A ten nabitý program, chodil som do reprezentácií, hrával som, chytal som veľa v klube, plus to cestovanie, tak sa to veľa ako ku konci kariéry prejavilo a, a, tam som už v Rusku, keď som končil, tak kvázi som končil aj kvôli tomu, že som mal zapal plúc a potom sa obávali, že či sa dostanem tesne pred play do formy, tak vlastne tú sezónu som dochytal v Košiciach. A následne ďalší rok, opäť v tom istom čase, niekedy v novembri, začiatkom decembra, stále keď prišla taká tá nejaká zimná únava, tak som dostal opäť, opäť druhýkrát zápal, zápal plúd. a už vtedy, vtedy som sa rozprával s doktorom a som povedal, že zápal plúd nie je bežná choroba, že, že aký je jeho názor a povedal, že OK, že, že tento zápal plúd nie, je silný, nemusí sa ničoho obávať. Tak následne o 2-3 týždne potom, keď som sa doliečil, som začal trénovať a vtedy, vtedy prišli nejaké príznaky, že sa mi točila hlava, bolelo ma, pichalo ma v ramene, tak chvála Bohu som to doktorovi po pár tréningoch povedal a poslal ma na vyšetrenie a práve na tom, na tom vyšetrení padol ten ortiel. Takže v podstate ja som posledný zápas odchytal, posledný tréning odtrenoval a ani som nevedel, že je to môj posledný tréning. Mm -hmm. Takže to, je, to bolo na tom také trošku kruté že v podstate zo dňa, na deň, zo dňa na deň som skončil, dostal som informáciu, že musím rok pauzovať a po roku sa uvidí, že ako sa to srdiečko zotaví, keďže som mal zápal srdcového svalu. No a následne po roku už tie myšlienky, mal som svoj vek 35 rokov a už, už som rozmýšľal aj nad tým, že asi aj, aj keby sa dalo možno na 100% dokopy, že už, mm -hmm. už toho bolo dosť a, a možno takto malo byť a následne mi doktory povedali po tej ročnej pauze, že nie je to úplne 100%, aj keď sa to zotavilo, ale nie je úplne na 100%, takže by bolo riziko ísť opäť do vrcholového športu. Takže som sa rozhodol, keďže už som mal deti, venovať sa im a, a, a čakať na to, čo bude. Z toho, čo hovoríš, môžeme povedať, že má sa dobre, Aj srdiečko sa má dobre. Áno, áno, tak hneď po roku, vravím, hneď po roku sa zotavilo na cca nejakých 90%, takže Uh, ako to u športovcov býva, uh, naše telo zostane poznačené, takže aj u mňa je to, možno srdiečko asi tak najviac zostalo poznačené, ale vravím, môžem, môžem naďalej byť aktívny, môžem amatérsky športovať, aj keď nie úplne na, na, na svoje na limity, mm -hmm. na doraz. Snažím sa aj šetriť. No a a život mi priniesol ďalšie nové, nové možnosti, kolo, kolo hokeja, nové aktivity. Mm -hmm. Predpokladám, že si sledoval 18. -ku. posuniem sa trošku ďalej v tej téme a jej výkony, možno že nie každý zápas, ale asi ten základ, vieš, veľmi sme sa trápili, vyzeralo to na úter, ako sa zvykne v športe hovoriť, nakoniec to bol boj o bronz, uh, ako si vnímal, vnímal si, stihol si nejako sledovať vlastne. Áno, tak v podstate môžem rovno nadviazať, že vlastne po tom roku, keď som mal rok pauzu, tak mi už začal hokej chýbať. A keď musím povedať, že z počiatku som bol trošku na ňo urazený, že čo mi to spravil, ale následne, keď sa to srdiečko zotavilo, všetko prebolelo, tak po roku mi začal chýbať a v podstate vtedy prišla ponuka zo zväzu trénovať brankárov v mladežnických reprezentáciách. Takže som začínal v 2016 pri 16 a následne som prešiel všetkými týmito mládežnickými kategóriami 16, 17, 18 aj 20 ke zo pár rokov. Takže k mládežnickému hokeju mám momentálne veľmi blízko, keďže aj tento rok som bol v 16 -ke. Takže som určite pozorne sledoval týchto chalanov našich 18 karov, keďže minulý rok som ich v 17 trénoval. Takže určite som s nimi spätý a celkovo momentálne s našim mládežnickým hokejom ho sledujem ho určite viacej ako predtým. Uh, vedel som, že v tejto kategórii to budú mať chaláni náročné, čo ukázal aj ten začiatok, ale som veľmi rád, ako sa im podarilo uh, pretaviť ten, ten záver toho turnaja, ten, ten dobrý výsledok proti Norov, ako, ako zo zápasu na zápas a z tretina na tretinu získavali sebavedomie a myslím si, že spravili obrovský krok oproti... Už len tomu roku, keď si ich porovnám rok predtým. Mm -hmm. A sme veľmi ľahko prehrávali s Čechmi, s, so Švedmi. A boli, tam aj, bolo, boli tam aj nejaké nakladačky a teraz, keď sa pozrieme, boli sme veľmi blízko tomu. tomu možno, keď sme strelili ten gol prvý my, tak... Je mo nie iný zápas? Je, mohli sme oslovať dnes medailu, Takže klobok dole, ako sa chalani zomkli a je to, je to pre nich skvelá skúsenosť. Keď som počúvala jedného z expertov vlastne pri hodnotení toho, ako chalani nastupujú, ako hrajú, aký systém, samozrejme keď sa hovorilo o brankároch, padla tam vetička, neviem, či si ju pamätám presne, že v týchto mladších vekových kategóriách je základ úspechu toho týmu až 80% na brankárovi. Je to tak? A potom, keď sa posunieme ďalej, teda do Ačka, nejako sa to posúva, lebo tam som vždy počúvala, že môže byť dobrý brankár, ale musia byť dobrí hráči pre, ní, pre pred ním. Teda. Skúsme možno toto divákovi vysvetliť. Tak, ono je to ťažké povedať, že či v niektorej kategórii je ten brankár dôležitejší, ono celkovo ten brankár je tá posledná možnosť zastaviť ten púk a nemôže spraviť chybu. Ale takisto bez, bez dobrých hráčov veľmi ťažko spraviť nejaký úspech, takže tam nejaká tá symbióza a musí byť. Uh, samozrejme, keď máte dobrého brankára, tak aj to mústvo dokáže hrať lepšie, lebo sa uvoľní, vie, že, že sa nemusí báť, že dostane nejaký lacný gol, Takže ono to ide nejako ruka v ruke, uh, takže určite platí pravidlo, hej, že bez dobrého brankára uh, a je to určite viacej ako 50% úspechu. Lebo vravím už len kvôli tomu, že on je tam ten posledný a keď on spraví chybu, tak väčšinou to už končí v bráne. A, ale nejaké percenta by bolo veľmi ťažké odhadovať, že v ktorej kategórii a, <tým> to... Je, je to ako dôležitý. No? Možno to vyplýva z tej hry, že u tých mladých je to niekedy také... E, nárazové, proste tá snaha to všetko, kdežto už u, aj keď sme zažili zápasy, kedy aj u seniorov to bolo nárazové pretože tá euforia, alebo to nadšenie alebo tá snaha bola vlastne e, tak, že neplatilo nič, čo sa nadcvičilo na tréningu, proste išlo sa, ako sa hovorí hej. Tak a Keď si aj spätne pozrieme tak keď sme spravili nejaký úspech tak to bolo aj vďaka tomu, že zrazu nám niektorý bránkar zachytal na štandarte. Či už to bolo Janko Laša, keď sme boli majstri sveta, a následne Janko, Janko Laco, si pamätám, 2012, keď to bolo Striebro, alebo následne v mladežnických kategóriách, keď sme úspechy mali, tak to bol Denis Godla, Jaro Janus takže uh, stále, stále to stalo na tom brankárovi, že musel podať uh, na štandardný výkon. Keď som nás počúvala, alebo aj pozerala podcast uh, uh, Mariana Gaborika a Borisa Valabika práve s Janom Lašakom, ten asi bude častejšie menovaný v tomto podcaste, uh, Padla tam taká dobrá veta, pri ktorej sa Anko tak rozčúlil a to je, že vyhrali zápas, vyhrali, uh, vyhrali, zápas, ale prišla otázka od novinárov, že ale prečo si dostala z piatich strejel, Tri góly a on na to povedal, no a bol som v prdeli. Tak skúsme sa možno pozrieť na tú efektivitu, lebo bežný divák to asi ani nevníma. Ja viem, že u vás sa zaznamenávajú vlastne zásahy a všetky tieto veci, ale ako vyzerá hodnotenie alebo, alebo, alebo to vyhodnotenie tej efektivity brankára alebo teda tej jeho práce v tom zápase? Tak ono, v sezóne tie, tie štatistiky to ukážu uh, asi lepšie, ale v takom krátkom dobom turnaji a niekedy aj ten výkon hodnotiť na základe počtu striel a inkasovaných golov nie je také jednoduché, lebo môže byť 30 striel od modrej a môže byť 30 striel a z toho 15 golových šancí, Takže aj, aj, aj kvôli tomu aj my keď si to nejako značíme, tak aj ja si to značím skôr také tie ťažšie, ťažšie strely, ktoré ten brankár pochytal a následne viem vyhodnotiť aký mal zápas. Takže, takže Veľmi, veľmi, veľmi ťažko sa to porovnáva niekedy, niekedy štatisticky, ale vravím, tá, tá štatistika z, z celej sezóny je, je o to presnejšia, že je tam viacej zápasov a, a tá percentuálna úspešnosť toho bránkara, a koľko tých striel chytí, a je taká presnejšia. Presnejšia. Ty si už spomínal niektoré mená bránkarov. Je pravdou, že slovenská reprezentácia mala vlastne len dve obdobia ak sa bavíme o obsadení bránkarských postov. Buď sme hľadali brankára, alebo sme mali niekoľko dobrých bránkárov. Na sklo som si to prešla, neviem menovať presné obdobie, ale pamätám si, že bolo to tak, že sme si hovorili, že fú, ten zostal v ten nepríde, ten to, neviem čo, nemáme bránkára. Alebo potom bolo obdobie, že aha, máme piesich bránkárov a je problém vybrať vlastne tých troch, ktorí nakoniec išli na to podujatie. Tak ja by som to začal nejako od začiatku, keď sme sa rozdelili s Československom a vlastne prišla era Eda Hartmana, Jara Dragana. Vtedy sme hrali naozaj veľmi útočný hokej. Mali sme skvelých útočníkov, dávali sme veľa gólov a veľa gólov sme aj inkasovali. A všetci to hádzali možno aj na tých brankárov, že nemáme brankára, dostávame veľa gólov. Ale ja si nemyslím si, že tí brankári naši vtedy boli až takí zlí, len my sme hrali útočný hokej, tým pádom trošku s, otvorená obrana. Áno, áno, sa až tak nemyslelo tak defenzívne na tú obranu a tým pádom práve tí brankári mali náročnejšie situácie, to je to, o čom hovorím, a inkasovali viacej golov. A následne samozrejme vnímam tú, tú uh, generáciu nových brankárov, uh, ktorú, ktorú, ktorá začala už niekde skôr, keď uh, trener Fields videl, videl uh, tieto nedostatky v brankároch, založil svoju brankárskú školu, kde pravidelne chodili chalani z celého Slovenska a každé leto sme tam mali takéto brankárske kempy, kde nás učili špeciálne brankárske veci a následne sa to rozmohlo nejako aj po celom Slovensku, že začali, začali sme mať viacej trénerov, brankárov a z toho sme potom začali ťažiť Michalani, že prišla tá, tá naša generácia nových brankárov, ako bol zo začiatku Janula Lašák, ja, Jaro Halák, Peťo Budaj, to boli takí tí noví priekupníci, ktorí potom následne prerazili aj, aj do sveta. A, a, následne potom sme začali mať takú väčšiu konkurenciu na tom brankárskom poste. Pokiaľ ide o tento svetový šampionát a otvorenie sa mústva, vlastne od začiatku sú tam tri mená Samuel Hlava aj Stanislav Škorvánek a Matej Tomek. Zdá sa, že tam vlastne tá otázka toho, koho zobrať, bola vyriešená asi prvá, že je to, je to vlastne jasné. Ako sa pozeráš ty na túto trojku? Tak ja si myslím, že títo chalani posledný rok poslednú iné majstrovstva sveta ukázali. Aj keď sme išli na tie majstrovstva trošku s obavami tým, že, že hlavne Stano Škorvánok a sa, Samohlava aj mali málo skúseností z medzinárodného hokeja. A samo možno trošku viac z toho mládežnického. A, ale predsa len tá úroveň slovenskej extraligy a medzinárodného hokeja trošku niekde inde, tak možno aj kvôli tomu boli tie obavy a práve my tréneri brankárov, sme boli veľmi radi, že to chalani takto zvládli, ako to super zvládli minulý rok, že boli také skôr prekvapenie pozitívne toho šampionátu a tým pádom navýšili aj, aj ten kredit našej ligy, že aj z našej ligy dokážeme vychovať kvalitného brankára. A, takže ja si myslím aj kvôli tomu tá voľba na týchto brankárov zostala keďže mali opäť dokázali nadviazať na tú svoju sezónu, či už Tanoš Korvánek opäť bol ťahuňom Michaloviec, ak nezakýtal on, tak Michalovce ťažko vyhrávali. A takisto Samohlavaj sa dokázal presadiť v Čechách, mal, mal dobrú sezónu na reprezentačnej úrovni. No a do tretice tam je Matej Tome, ktorý, ktorý má trošku viacej skúsenosti a s, z reprezentácie, ale zatiaľ, zatiaľ si ešte nedokázal ako, hovorí, ako sa hovorí, ukradnúť tú pozíciu jednotky, aj keď je zo pár krát, e, možno dostal tú šancu, ale niekedy si ten bránkar musí počkať na tú svoju šancu a byť pripravený. Ináč, keď sa bavíme o hokejových brankároch, mňa vždy prišli takí trošku privilegovaní, keď to tak zoberiem. Vy jediný ste chránený vlastne celým, aj tým, že teda stojíte na nebezpečnom mieste. Uh, máte svojich trénerov, ktorí sa vám venujú a proste ste taký, taká, taká vlastná kategória v rámci toho hokeja. Je to tak? A ešte aj na hľade, keď sa čokoľvek bude tréneri stále kričia choďte si, si ochrániť svojho bránkara. No dokonca. <laughs> uh, tak tým, že je to taká náročná pozícia, tak uh, ten bránkara naozaj má také svoje nejaké privilegium v tej kabíne, má aj veľké slovo. Keď, keď niečo povie. Je to náročný post, takže tí chalani, tí chalani si vážia tú jeho prácu, ale keď sme pri tom brnení, pri tej výstroji, tak Janko Lašak stále rozpráva, keď, keď sa ho niekto pýta, že či sa nebojí pred tými pukmi v tej bráne, ale on povie práve to, že my sme super chránení v tej výstroji, máme, máme prilbu s mriežkou už v dnešnej dobe, vynikajúca, odľahčená výstroj ktorá nás pokrie, a ja hádam na 98% miestach, ale čo takí hráči, ktorí musia blokovať tie strely a nie sú až tak dobre chránení, nemajú plný, plný košík alebo plný chránič e, tváre, tá vesta zďaleka nie je taká dobrá, tie chrániče nôh nie sú také dobré a sú ako... sú tam na... miesta, ktoré a, sú úplne voľné? ako naše betóny a ja práve, práve ich si, si vážim v to, že dokázali blokovať strely ako keď si predstavím, že by som mal blokovať strelu z Dena Charu, ktorý má neskutočnú bombu v tejto výstroji, tak práve naopak, ja by som dal niekedy aj klobúk dole pred týmito chalami a hlavne tí, ktorí, ktorí, hrával som s niektorými, ktorí to milovali, blokovať tie strely a po zápase len hrdo ukazovali tie modriny, ktoré majú na tele. Inak preskočím vlastne k jednej otázke, ktorú, ktorú som si napísala, že o brankároch sa hovorí napríklad o tých hádzanárských, ktorí nemajú na sebe vlastne nič okrem suspenzora, aj to niektorí neviem, či nosia, že vlastne ty tam stojíš a nie si chránený. Aj tá hádzanárska lopta dokáže letieť viac ako 100 km rýchlosťou a vlastne ja ako bežný človek si poviem, že ja by som tam teda ruku nedala, to už vôbec nie, a už vôbec nie, keď ťa trafia do hlavy, nakoniec tí hráči vedia, kam majú mieriť, aby ťa donúcili možno aj cuknú, lebo ten reflex je branka, je niečo, čoho sa bránkár bojí, keď stojí v tej bráne. No oči zatvoriť nemôžeš, lebo hru musíš sledovať. Ale predsa len to, čo ty hovoríš, z Denochara strela viac ako 100 km e, za hodinu, e, môže sa stať hoci čo, proste je niečo, čo si typové, že bože, len, len nie. A ešte to doplním, pamätám si rozhovor s bývalým reprezentačným golmanom, hokejovým Miroslavom Šimonovičom, ktorý mi svojho času hovoril, že má problém urobiť toto, pretože tie ruky boli a proste. Uh -huh. Poviem jedno slovičko, ktorý robí veľký rozdiel, je to adrenalín. Uh -huh. V tom zápase, keď máš adrenalín a, a ideš chytať strelu z DNA cháru, tak ty myslíš len na to, že, že ju musíš zastaviť. A vôbec nemyslíš na to, že ťa môže boleť. Uh, ty to zistíš až niekedy na druhý deň. Som zistil, že mám modriny, ani som o nich nevedel, mm -hmm. že ma to bolelo cez zápas. Ale práve to je to, čo niekedy v tréningu chýba. Mm -hmm. a, a musím čeliť strele z Denácha, keď už sme stále pri ňom. Lebo on mal naozaj uh, je asi jednu z najsilnejších strel, ktoré, ktoré som musel čeliť. A nesedne som istala, že či tú súťaž, ktorá urobí NHL a kde Sam mal on, zdar, on rekord, ešte že stále, ešte stále, stále to platí. Ešte to áno. platí. A práve tam ten adrenalín chýba niekedy v tom mm -hmm. tréningu. Áno, tam vtedy na to máte čas myslieť, že tá strela môže bolieť, keď mu musadne, môže vás to trafiť hoci kde. Takže na tom tréningu sa musím priznať, keď som vedel, že niektorý ten hráč má silnú strelu, tak samozrejme nie, že by som sa bál, ale zbudzoval ten rešpekt. Ale v zápase, v zápase, v v zápase má ten brankár tú hlavu nastavenú, musím to zastaviť. Za, aj keby som na, napríklad nemal rukavicu na ruke, tak ja tam tú ruku dám a vôbec by som na to nemyslel, že mi môže zlomiť tú ruku, lebo to, to nastavenie v hlave je zastav ten púk. A naozaj až na druhý deň som prichádzal na to, že kde všade... Kde ma, de ma de de to trafilo, kde mám Modrinu de. a niekedy som musel rozmýšľať, že čo sa vlastne stalo v tom zápase, že prečo mám tu Modrinu, lebo fakt som si to ani nepamätal. Mm -hmm. Keď sme sa rozprávali o výstroji, tak videla som jedno veľmi milé video, ale zároveň je to aj otázka na internete. Mama hovorí svojim trom synom prednedelnejším obedom, že na nedelnejší obed príďte v tom, čo máte najdrahšie v skrini. A z dverí vychádza trojica chalanov, oblečených teda v brankárskej výstroji a ide na obed. Je to naozaj tak? Je to také drahé? A aké je vlastne drahé vychovať možno hokejového brankára pre rodiča? Tak tá výstroja asi samotná je, je, je drahá tým, že napríklad u detí to, to dieťa každý rok rastie, potrebuje nový výstroj. A zása u profíkov tá výstroj sa po sezóne zničí. Je taká vybuchána, takže takisto do novej sezóny potrebuje nový výstroj. Eee, tá výstroj má akože tú, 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 tú svoju hodnotu nejakú. Eee, samotné betóny stoja cez tisícku korčule v dnešnej dobe. Áno, už sú modernejšie, ale tiež stoja 506 eur. Eee, prilba sa môže pohybovať. Samotná prílba môže stať 500 eur, potom ak si ju chcete ešte skrášliť, dať niečo namalovať, tak tá malva vás niečo stojí. Takže plus tie hokejky, našťastie ich nelávame tak často ako hráči. Aj keď by si človek možno myslel, že my zastavujeme tie puky toho ale asi ja myslím, že tí hráči buď ju zlomia, alebo im zmekne, takže už nemá takú tú kvalitu. Takže si myslím, že aspoň ja som určite spotreboval menej hokejok ako, ako hráči v poli. Uh, takže tá výstroj je asi na tom najdrahšia, ale práve to je aj to, čo, čo tie deti láka aj mňa lákala tá výstroj uh, otec bol futbalový bránkar nemal tu výstroj, ale chodili sme pozerať aj na futbal, aj na hokej a neviem, či to nebola práve tá výstroj ktorá ma zlákala uh, k tomu hokeju uh, a stále, stále som sníval o tom, že, že chcem byť bránkar s, takou, s, takouto, s takým tým brnením aj keď som gladiátor svojím spôsobom. Áno, áno. Aj keď si, si, si spomínam, že tu pr svoju prvú výstroj som v Košiciach dostal, lebo sme išli hrať nejaký prvý zápas a tréneri sa pýtali, že kto chce ísť do brány, tak moja ruka vyskočila, že ja. No a nafasoval som si výstroj, ktorá smrdela. a vyrážačka bola obyčajná robotnícka rukavica na nej bol nalepený field, ale ja som bol šťastný, že mám nejakú brankársku výstroj, aj keď to smrdelo, bolo to staré, ale, ale ja, ja, som bol šťastný. Nahrávaš mi na otázku, vlastne vždy vás zaujímalo, že keď prídu deti vlastne do tej prípravky na začiatku, že kto vlastne určí, že chce byť bránkarom? Ty hovoríš, že si sa prihlásil, Uh, Určite tréner, pýta sa, alebo príde rodič, alebo vlastne... Lebo mnohí chalani snívajú o tom skôr, že budú útočníci, viem, že aj s obrancami je to problém, lebo tam musíš cúvať a podobne. Ale uh, lebo bola taká vetička, a to nepreháňam, uh, bude si to pamätať aj ty, hovorilo sa, že brankárom sa stávali tí, ktorí nevedeli korčulovať, čo v dnešnej dobe ale už neplatí, lebo brankári vedia korčulovať a vedia na dokonca aj krasokorčulovať. Mnohí majú aj všelijaké kreácie nadvýčené, ktoré bavia divákov. Takže ako vlastne uh, z malého hokejistu. Uh, sa stane bránkár. Ja si myslím, že každý má tú cestu nejako, ako to zistí e, e, tú svoju. E, na začiatku sa tí chalani musia naučiť korčulovať a naozaj niekedy platilo to pravidlo, že ten slabo korčuloval, tak ho fúkneme aspoň do brany a bude súčasťou kolektívu. <laughs> Aj v dnešnej dobe poznám chlapcov, ktorí sú v bráne a hneď od začiatku začali korčulovať, hneď to nejako ťahalo do tej brány. Mm -hmm. Keď sa hralo na brány aj bez brankárov, už boli vzadu, chceli zabraňovať tomu puku, aby vošiel do brány. Ako náhle sa tam už raz dostali, že dostali tú výstroj, už nechceli ani korčulovať ako hráči, už sa im to zapáčilo, chceli byť brankári. Takže každý má tú cestu rôznu, ale väčšinou to tam je čo toho chalana, chlapca niečo priťahuje do tej brany. A je to na ňom vidieť, ako som povedal, napríklad, keď tí chlapci hrajú hokej, tak ten jeden, ten jeden aj, aj bez tej výstroje sa tam háči, zastavuje tie puky a tréneri si to všimnú. A väčšinou až, až tedy, keď potrebujú toho brankara na ten prvý zápas, buď určia oni, alebo si niekedy si to chalani aj viacerí vyskúšajú. Mm. A sa mu to zapáči, alebo sú aj takí chalani, ktorí to skúsili v tej bráne a si povedali, nie, nie, to nie je pre mňa. Alebo im to niekedy zakážu aj rodičia, alebo sa im to zdá nebezpečné. nebezpečné. Takže vravím každý má tu nejakú tú svoju cestu, ako sa tam dostane a či to aj vydrží. Mm -hmm, áno, keď hovorím o vetičkách, čo sa hovoria o brankárov, nechcem sa nikoho dotknúť, ale hovorí sa, že je to svojím spôsobom diagnoza a nie len v prípade hokejových bránkárov. A dokonca si spomínam, nebudem menovať tých pánov, vašich spoluhráčov, ktorí sa povedali, že čo sa divíš, vedie to bránkár. Hej, tak ako je to? Máte vy diagnozu? <laughs> Tak, je to diagnoza byť bránkárom? Uh, ono je to asi, to vyplýva z toho, že je to taká individuálna pozícia v tom kolektívnom mm -hmm. športe. Ten bránkár uh, musí byť v tej bráne celý, celý tých 60 minút, ne, väčšinou nechodí striedať, pokiaľ je všetko OK. A musí sa tam dokázať sústrediť tie myšlienky, ktoré mu chodia hlavou. Predsa len tá tretina trvá z, skoro 30 minút mm -hmm. toho, toho sústredenia, ktoré potrebuje. Tí chalani predsa len sú tam uh, 45 sekúnd a idú striedať a majú čas trošku vypustiť, ale ten brankár aj počas tých pauz reklamných alebo keď, keď sa hraje na druhej strane, musí byť stále sústredený. Aj preto, aj preto ten brankár možno niekedy pred tými zápasmi je iný ako tí hráči, lebo tí hráči si môžu byť, dovoli, dovoliť byť taký trošku uvoľnenejší, mm -hmm. ale ten brankár musí byť pripravený od prvej minúty a, a vie, že ho čaká dlhý zápas. A, takže aj preto my brankári a hlavne pred zápasom a väčšina z nás sme nejak uzatvorení vo svojom svete, nerozprávame sa a tým pádom tam vznikáva, vznikajú Čiže tie... Čiže z toho mohlo vzniknúť. Z, z toho to vzniká, ja si myslím, to, že tí hráči nás vnímajú trošku inak, že, mm -hmm. že sme takí iní sme takí trošku nejaké... Sami pre seba, taký, ako sa so zvykne áno, hovoriť. Áno, áno takí mm -hmm. tí, nechcem povedať, že tý, tý, ak v škole sú tí weird, weird guys, takí divní, alebo tí bifloši, tak aj my brankári sme trošku tak bokom, ale ja si myslím, že to je práve kvôli tej náročnosti, tej, tej pozície. Mm -hmm. uh, už spomínáš vlastne, že vnímate inak... Uh, to, čo sa deje, alebo teda ten, aj ten zápas v podstate je pre vás trochu iný ako pre tých hráčov. E, mal si, alebo majú aj bránkári, že obľúbený štadión, neobľúbený štadión, hovoril si, že rešpekt pred Chárovou strelou, čiže bol obľúbený, neobľúbený hráč, alebo možno ten brániaci hráč, ktorý je vlastne pre teba najnepríjemnejším, to sú vždy danej, daní ľudia, ktorí vlastne sa ti snažia znepríjemniť život na toľko, aby ten, ten, ich tým vedel dať ten gól. <tým> Áno, v športe to tak býva a veľmi ťažko je to možno aj vysvetliteľné, že prečo to tak je, lebo každý hráč to tak vníma ja som to tak cítil, že treba na niektorom štadióne sa mi darilo viacej, na niektorom štadióne, keď som sa snažil, ako som chcel, sa mi nedarilo. Proti niektorému mužstvu sa mi z nejakého dôvodu som sa na ňo tešil, lebo som vedel, že sa mi proti ním darí. A zasa proti niektorému týmu som sa vytrápil. A je to ťažko vysvetliteľné. Ani na to možno nemám odpoveď, že prečo to tak je. Ale v športe to proste tak býva. Aj, aj týmy to tak hovoria. A to mužstvo nám sedí, na nich vieme hrať naopak tí druhí povedia, nie, na, na tom ústvu nám vôbec nesedí ich herný štýl alebo niečo. A je to zvláštne, lebo naozaj veľmi, veľmi ťažko vysvetliteľné, či je to v našej hlave alebo čím to je, čo to tak ovplyvňuje, ale jednoducho proste to tak je. Takže aj ja som mal štadiony, na ktoré som sa tešil, lebo som vedel, že sa mi tam darí. E, to nastavenie v hlave, to telo, proste to telo to vedelo, vnímalo to tak a naopak tam, kde sa mi nedarilo, som vedel, že dneska to bude trošku ťažšie. Keď som spomínala tých bráňacích hráčov, jedna z amerických televízií e, prednedávnom urobila taký pokus, urobili vlastne bránu v štúdiu, e, zavolali jedného z najlepších bránkarov svojho času Henrika Lundquista a postavili mu bráňaceho hráča menom však on basketbalista, nepamätám si tie miery, ale teda sú impozantné. V podstate to vyzeralo ako keď dáte zapalovač na stôl a pred neho stavíte tehlu, aby som to tým, ktorí nevedia, o čom rozpráva, vysvetlila. Uh, mal si tých hráča, pri ktorom si mal pocit, teda chvála Bohu, však Onil si nikdy nebol korčul a nekorčuloval, ale mal si tých hráča, ktorý keď sa postavil, tak si mal presne ten pocit, že bože, chytil by som hokejku a vyobšíval by som ho, nech zmizne. A tak úplne konkrétne si nepamätám, že mi niektorí tak som ho mal zarytý v pamäti, ale hlavne v Amerike to tak bolo, že boli práve špecializovaní hráči, ktorí to robili veľmi dobre a mm -hmm. za to boli možno aj, aj platení, že sa tam vedeli postaviť. Vedeli... len Michal Hanz už patril medzi hráčov, ktorí vedeli znepríjemniť bránkarov. Buď to, alebo bol presne tou to hrou pred bránou na tých presilových hrách, alebo svojou defenzívou. Takže v Rávim Ben Hale boli doslova hráči za to platení, že, že to robili skvele, dokázali zavadzať brankáre, dokázali tečovať tie puky, dorážať ich spred tej brány a, a tým, že v je to kozisko trošku úžie, tak práve, práve to bolo také najťažšie si zvyknúť, keď som prišiel z Európy do, do Kanady, že ten priestor je v tej Amerike mm -hmm. strašne v, v zámorí prehústený a nájsť si ten puk bol, bol problém. Našťastie ja som mal, tak ako dnes vysokí brankári majú trošku výhodu, že ten puk si vedia nájsť aj, aj z hora, takisto keď si klaknú, pokryjú tú bránu. Takže aj toto je dôvod, prečo sú v dnešnej dobe tí vysokí bránkari vyhľadávaní. to vyzerá až veľmi zvláštne, lebo tá brána im siaha niekde do pásu alebo trošku vyše pásu a vlastne človek sa nevie predstaviť, ako sa tam vie poskladať do tej brány. Áno a práve to je to, že tí manažeri nejako štatisticky na to prišli, si to porovnávali a tá úspešnosť je jednoducho už len tým, tým fyzickými parametrami toho vysokého brankára, že keď si klakne, pokrie viacej priestoru, pokiaľ sa správne natočí a je v právnej pozícii, tak je väčšie percento, že ho to trafí ako toho nižšieho. Takže momentálne, momentálne je hra takýchto aj kvôli tomu vysok... hlavne v V Európe, v Európe to nie je až tak preferované. V Európe si myslím, že aj kvôli tomu, že Uh, až toľko vysokých bránkarov na svete nemáme, takže uh, tí najlepší idú do NHL a mm. v Európe sa dokážu presadiť aj, aj tí nižší, nižší brankári. Uh, ty si spomínal prílbu, cenu prílby a to, že sa na ňom maluje. Ja si pamätám, že pred niekými rokmi som robila aj reportáž uh, s jedným pánom v Kanade, ktorý vlastne maloval prilby. Ako je to u brankára? Ide svetový šampionát, aj ty, ak si dobre pamätám, aj Jano a aj ďalšie naši, ste mali vlastne nejaké odkazy na prilbe na svetových šampionátoch. Ty si niečo vymyslíš, zadá si to a vlastne ti to ten človek urobí na mieru? Tak najprv v 98. keď som začal snívať o prvej maske, tak Mal som agenta, ktorý sa u mňa staral, Alan Walsh, Američan. A ten... Veľmi známe meno? Áno, veľmi známe meno, lebo mal v tej dobe mal našich top hráčov, či už to bol Marian Gáborík alebo Rišo Zedník. A... a on vedel, že o takejto prílbe snívam, ktorú som ešte, ešte ako dieťa v postkomunistickej ére bolo aj veľmi ťažké zohnať takúto masku, alebo keď sa aj zohnala, bola dosť drahá. Takže keď som hrával za Slovensko, tak práve on mi tú prvú doniesol z, z Kanady a následne už keď som hrával v Kanade, v Amerike alebo vo Švedsku, tak to bolo zvykom, že som si tú prilbu prispôsoboval tomu klubu, v ktorom som hrával. A niektorí brankári si dávajú niečo, niečo nejaké osobné veci, mm -hmm. buď nejakú prezývku alebo niečo, čo ich spája. Viem, že a... svojho času sme mali aj palka Demitru na prilbe vlastne. Áno, no, chalani, chalani hľadajú už kaďaké motívy. Ja som to dosť často spájal hlavne s tým klubom. Chcel som, aby to bolo, bolo nejako zladené s tou uniformou toho klubu a niekedy som si tam dal niečo, niečo osobné. A už keď som mal deti, tak som si tam dával treba mená svojich detí, ale snažil som sa to ladiť do takej tej klubovej, klubovej farby a niečo, čo bude spojené s klubom. A je to naozaj aj na, na tej kreativite toho, toho, hráča, takže to sa mi to páči, že, že vlastne je to taký umelecký kus. A v podstate ja som komunikoval, mal som jedného skvelého švedského maliara, ktorý vlastne maloval aj pre Hollywood. Ja a som si aj pamätala Dave, meno. Dave, Art. Ano. Dave Art sa presadil vlastne aj v Hollywoode, maloval pre Hollywood e a on je veľmi uznávaný, aj Ben Hale mal práve, práve Henrik, Henrik ho preslávil. a v podstate robil veľa Švédom, ale následne, následne sa takto presadil, že robil rôznym, rôznym brankárom z celého sveta tie masky a on mal naozaj aj to stálo, stálo to okolo, keď si pamätám, pred desiatimi rokmi ešte keď som chytal, tak som za to platil 1000 eur, tá malba, ale bolo to naozaj... To, čo som si povedal, ja som mu len napísal maily, opísal a on, on to dokonale, aj keď sme nejako viacej nekomunikovali, on to dokonale dokázal pretaviť a stále som sa na to tešil, keď mi posielal tú prílbu pred sezónou, že ako bude vyzerať mm. a, a stále dokázal trafiť tie moje myšlienky, ktoré som dal len na papier on ich dokázal dať na prilbu. Uh -huh. Je niečo, čo nesmiete mať na prilbe? Máte nejaké obmedzenia, alebo tam ani nebolo? Na majstrovstvách sveta tam je, tam sú nejaké veci, či už nejaké značky sa nesmú uh -huh. propagovať, alebo tak, ale, ale na klubovej úrovni si myslím, že ani nie. Už sme rozobrali, že vlastne vysoký, nízky brankár, NHL, Európa a podobne. Často ale sa hovorí o štýle, brankárskom štýle. Dominik Hašek, tvoj štýl, um, Henrik Lundqvist, Bobrovský aktuálne, mohla by som vymenovať ďalších, Mark Andre Fleury. Uh, čo znamená vlastne štýl brankársky? Ja si myslím, že čo znamená štýl niekedy. Niekedy, keď brankári začínali a práve nemali tých trénov brankárov, mm -hmm. tak vtedy mali štýl, lebo každý si snažil sa nájsť ten spôsob, akým zastavi ten puk. A každý to robil inač A to sa mi práve v tej dobe, v tých 90. rokoch, začiatkom rokov 2000 páčilo, že každý ten brankár mal práve ten štýl, to zastavenie toho puku, akým spôsobom ho zastaví úplne iné. Lebo keď dostal gól, snažil sa to prísť na to, ako ho zastaviť, tak použil nejaký iný zákrok. A samozrejme učili sme sa aj jeden od druhého ale vravím, v tej dobe to bolo strašne také rôznorodé. Bol Dominik Ašek, ktorý mal štýl, že sa kvázi niektorý to volali, že sa valal po zemi a bol úspešný. Patrik Roj prišiel už tým moderným s rozklakom, snažil sa pokryť čo najviac ten spodný priestor brány. Potom tam bol Martin Broder, ktorý chytal ako, ako brankár na ulici. A, takže alebo brankári Vandisbrug a Majrich, ktorí boli nízky, ale boli strašne rýchli v tej bráne ale potom následne prišla aj VNHL, alebo celkovo vo svete prišla tá éra po roku 2000 tých trénerov, brankárov. A títo tr dali trošku, trošku, to upravili tých brankárov a už sa začali viacej podobať. A ten štýl sa začal podobať jeden na, jeden na, druhého. Bolo to také nejaké kopírovanie. Keď prišiel nejaký brankár s niečím úspešným, už sa to začali učiť všetci tí brankári cez tých trénerov brankárov. A už je to teraz, teraz je to už dosť také podobné, také kopírovanie sa navzájom, uh -huh. takže nevidíme až takú tú pestrosť aj u tých brankárov, ako kedysi. Uh -huh. Vrátim sa Gianovi Lašákovi, prekvapujúco, v tomto podcaste ho spomíname, ako keby tu bol. Ty si v jednom z rozhovorov povedal, že nikdy medzi vami nenastal spor alebo, alebo nejaká nevraživosť. Keď sa rozhodovalo, ktorý z vás bude jednotka alebo dvojka, určujú to tréneri a alebo možno na základe čoho, keby sme mohli vysvetliť, ako sa to určuje. Lebo tá výkonnosť, niekedy odchytáš dva zápasy, potom ťa vymenia, chytá vlastne ten druhý. Je to asi aj danosťou to, čo sme rozoberali, že proti niektorému týmu sa tebe môže dariť viac, alebo ti viac vyhovuje ten tým, pokiaľ ide. Takže na základe čoho všetkého sa určuje jednotka a dvojka? Tak ja musím povedať, že Janko mal možno trošku výhodu. Samozrejme využil tú, tú možnosť, ktorú dostal. A v 99. bol úspešný, z, z našou 20. získal tú prvú bronzovú medailu a vtedy bol tréner Fields. A následne sa tréner Fields presunul do Ačka a tam, tam, si stiahol Janka, kde bol takisto úspešný hneď na prvých majstrovstvách Petrohrade, kde získali striebro. A tým pádom, tým pádom už si spravil nejaké, nejaké to meno aj, aj, v reprezentácii. A ja už keď som nastúpil do reprezentácie, tak Jano už mal dve medaily na krku. Mm -hmm. Takže O to, to ťažšie sa bolo cez, cez neho nejako presadiť. Podarilo sa mi to možno až, až v závere kariéry, keď možno práve Janov niekedy už stratil tú formu a to mm -hmm. som využil ja. No je to na tréneroch, je to na tréneroch, ktorého brankara dobraný a práve aj tam musí mať ten tréner cít, vycitiť z toho tréningu, akú má ten brankár pohodu a formu. A a skúsiť sa odhadnúť, že na, na, na ktoré mužstvo by mohol ten jeho štýl platiť, alebo na ktoré, proti ktorému zvykne byť úspešný a ono to potom tá kariéra, čím viacej máte odchytané, to tým trénerom ukáže a, a dôležité u trenera je, aby veril tomu, tomu brankárovi, že on môže v tej danej situácii v tom zápase postaviť do tej brány. Z toho, čo hovoríš, tak v podstate mi vychádza, že najhoršie je na tom ten tretí, ktorý ide ako taká záloha. Tak na tých majstrovstvách ten tretí bránkar je v takej trošku nevďačnej pozícii. On len trénuje, pozera sa na zápasy. Väčšinou nenastúpi do toho zápasu. Cíti sa tak trošku bokom. Ale je to, je to taká tiež zaujímavá pozícia, lebo napríklad v tých mladiežnických reprezentáciách sa tam snažíme niekedy dať aj o rok mladšieho chalana, aby nadobudol skúsenosti na ten ďalší rok. A a bol lepšie pripravený na tie majstrovstvá, ktorých bude on ten dominantný a on bude chytať. A takisto sa to robí niekedy aj na, na majstrovstvách sveta Ačkových, keď sa niekedy rozhodnete pre menej skúseného brankára v pozícii trojky, ale dáte mu načerpať tie skúsenosti a viete, že za pár rokov bude práve ten on, kto bude chytať na tých majstrovstvách. Alebo sa proste pozeráte na tým, a skladáte to tak, aby všetko do seba zapadlo. Mm -hmm. A ten tretí brankár a musí tiež nejakou povahou sadnúť tým trénerom do toho, aby to zložili, aby nebol ako nejaký rušivý element, lebo vravím tým, že ten brankár len chytá, nesmie byť frustrovaný, chytá len na tréningu, nesmie byť frustrovaný, musí odovzdať 100% na tréningu, aby aj tí chalani niečo z toho tréningu mali a následne, následne musí pomáhať tým dvom, a, a nesmie byť nejaký rušivý element mimo, mimo, mimo ladu, či už v kabíne alebo mimo ľadu, aby tam neprišli nejaké, nejaké spory, nejaká blbá poznámka. Mm -hmm. Takže to tréneri niekedy dokážu odhadnúť, kto má akú pozíciu, kto sa aj na túto pozíciu hodí. Napadá mi, spomínaš oca futbalového trénera. Vo futbale sa so stalo, v zápase napríklad, že už boli vyčerpané striedania brankár bol vylúčený a tak musel ísť jeden z hráčov spoda, vlastne dal si ten iný dres a nastúpil. V hokeji som to ja teda nezažila. Zažila som situáciu, že brankár bol niekde mimo brány a, niektorí z hráčov, vždy to vyzerá veľmi komicky, ale boli chalani, ktorí naozaj ukázali, že možno by mohli byť uh, Zažila som situáciu, myslím, že to bolo v niektorom z klubov NHL, že sa im počas sezóny všetci brankári zranili a vlastne stiahli kustóda bývalého brankára, aby na niekoľko zápasov vypomohli. Uh, môže sa stať aj v hokeji, že ťa hra, že teda, tým teda príde, asi na majstrovstvách sveta predpokladám, nie? Aj keď teda neprivolávajme, neviem, kde mám to zaklopať, ale môže sa stať, že ťa vlastne musí nahradiť uh, niekto úplne iný alebo teda brankár, aby som povedala tak. Už už sa to tuším stalo aj v našej lige, lebo málo kedy sa stane, že sa zrania dvaja brankári v jednom mm -hmm. zápase, aj práve preto je to to percento také, také nízke, že musí tam ísť ten hráč ale stálo sa, sa to. A Venhal, Venhal sa to nazýva, ten, ten, ten tretí brankár, ktorý je vlastne v hľadisku, ktorý ani v podstate nie je brankár, sa nazýva Emergency Goalie. Oni majú zoznam... Áno, áno, oni majú zoznam, zo, zoznam takýchto brankárov, ktorých si vyberú pred sezónou a sú to, ako sa aj hovorí, sú to, môže to byť aj Robar v danom, danom týme, ktorý amatérsky chytáva. Nie sú to mm -hmm. úplne akože e, takí ľudia, ktorí sa prvýkrát postavia do brány. Sú to buď bývalí brankári alebo nejakí chalani, ktorí chytajú na amatérskej úrovni a vravím, mne sa zdá, že oni aj pre sezónou prejdú nejakým výberom. Mm -hmm. Správia si zoznam nejakých treba z desiatich hráčov, brankárov, ktorých majú a následne jeden z tých desiatich brankárov musí byť na jednom z tých zápasov, stále musí byť zúčastnený, aby keď sa niečo také stane, vená, že dvaja brankári sa zrania, tak vlastne nastupuje ten emergency goly, ktorý je ale pravidlo, ktorý nesmie nastúpiť v zápase, pokiaľ ten jeden z tých brankárov je ešte stále zdravý uh -huh. k dispozícii. Takže on sa môže dostať do brany, až vlastne až, až keď sa zrania aj ten druhý brankár a vtedy prichádza tá jeho úloha, už vená. sme videli niekoľko krát, keď sa z takýchto brankárov stávajú hrdinovia. Áno, sú to veľké príbehy vlastne, to ľudia milujú. Poďme ale k majsterstvám sveta v Česku. Myslím, že sme brankárov už rozobrali, ako sa hovorí na skrutky, úplne. Poďme k majsterstvám sveta v Česku. Tie klopu na dvere, začíname s Nemeckom. Je to taký neobľúbený nepríjemný super, možno takto by som to nazvala. Máme v skupine Kazachstán, Ameriku, s ktorou budeme ešte mať vlastne ten, alebo máme ten posledný prípravný zápas, takú tu povedal by som, že poriadnu previerku, Francúzi a tak ďalej. Ako sa ty pozeráš na tú našu skupinu Ostravskú? Ja si myslím, že každý sa pozera smerom na to štvrťfinále, že chceme spraviť tak, ako každoročne to štvrťfinále a potom sa uvidí. A myslím si, že, že, že tí Nemci je práve ten taký odrazový mostiček, lebo ten prvý zápas je stále na tých majstrovstvách veľmi dôležitý. A tým, že tie zápasy idú veľmi rýchlo po sebe, a, tak práve ten prvý zápas a, už hneď na začiatku môže ukázať alebo dať tomu týmu nejakú pohodu. Keď sa, keď sa získajú tie body hneď v tom prvom zápase a je to taký super. A ktorý nám môže konkurovať práve o tú, o tú pozíciu na to štvrťfinále, tak môže to mústvo nakopnúť a, a, a to mústvo môže mať pohodu a následne z toho ťažiť a, a dostať sa do toho štvrťfinále. Ale naopak, keď prehra ten prvý zápas, môže trošku cítiť následne tlak v tých ďalších zápasoch a, a tá vlna môže byť práve opačná. A, takže z tohto pohľadu je to... Je to veľmi zaujímavý súper, lebo je to práve tým, s ktorými môžeme bojovať o to štvrtinále. podľa papierov, keď sa na to pozrieme. Takže ja verím, keď tento prvý zápas zvládneme, tak nastane práve toto to, to také ukludnenie, získanie sebavedomia. Máme tri dôležité body a ideme ďalej, ale ja verím, že v tejto zostave máme skúsených hráčov. Tí hráči z NHL sú dôležití aj pre, aj pre to mústvo, a pre zdvihnutie sebavedomia toho mústva a toho týmu. A, takže ja myslím si, že v tejto zostave máme na to, aby sme spravili štvrtfinále. Okrem tej slovenskej súpisky, vlastne už v týchto dňoch sú známe uh, súpisky takmer všetkých tímov, postupne sa to ukazuje. Hovorí sa najmä o posilách z NHL, vlastne u každého tímu. Mal si čas, stihol si vlastne aj zaregistrovať, či budú aj zaujímavé mená, pokiaľ ide o bránu, lebo vždy v tomto ste tak trošku v nevýhode bránkári, vždy sa hovorí o útočníkoch, o slavných menách a tak ďalej. A priznám sa, že som ešte nejako veľmi neštudoval, nesom som zachytil Českú zostavu, ktorá takisto tým, že hraje na majstrovstvách domácich, ma zajímala. Hlavne áno, v bráne, koho, koho vybrali, tak vidíme, že Češi majú k dispozícii troch brankárov, ktorí chytajú NHL, takže sú okročí v tomto pred nami, čo by sme chceli určite a, za niekoľko rokov dobehnúť a mať aj my čo najviac brankárov NHL, to by nás najviac potešilo. A samozrejme, Kanada a Amerika stále príde s nejakým dobrým brankárov, takže tieto, tieto týmy to ani nemusím pozerať na, na tú zostavu, a budú mať zaujímavých. A väčšinou ma prekvapujú, že sa neboja dať práve na tú pozíciu trojky, ako som spomínal, veľmi mladých brankárov. Stáva sa to, že z 20-ky zoberú Chalana a rovno ho fúknú do tej pozície trojky. A práve to je to, že, že vedia, čo robia, a že ten chlapec, aj keď sa nedostane do brány, tak takto získava či už tréningom, alebo pozeraním sa a žitím s tým kolektívom na tých majstrovstvách získava skúsenosti a vedia, že jednoho dňa mu to vrátia. Ty budeš spolukomentátorom, expertom. Už si mi vlastne odpovedal na poslednú otázku, ktorá znie klasicky, že čo by sme mohli, alebo kam by sme mohli, tak ju skúsim trošku e, premeniť. Čo by hokejové srdce razťa Stanu potešilo, pokiaľ ide o možno hokejový prejav Slovenska? Tak mňa potešili e, tie posledné majstrovstva domáce pod Kregom, e, ktoré, sme, ktoré sme hrali. Hrali sme fantastický útočný hokej, ľudia sa bavili a možno aj keď neprišiel ten finálny výsledok, ale ľudia boli spokojní po majstrovstvách. Takže tým, že to máme blízko u susedov, e, bude cestovať strašne veľa domácich fanúšikov. Keby sme hrali takýto útočný hokej, že aj keď tom zápase prehráme, ale ľudia budú odchádzať zo štadiona s úsmevom, povedia si Videl som fantastický zápas, skvelé divadlo, bohužiaľ super bol, lepší, sme prehrali. O tom ten šport je. Hej. Na majstrovstvách bol som veľakrát na majstrovstvách pozícií hráča, bol som tam ako komentátor. Užil som si aj, aj, aj hľadisko, aj to prostredie kolo štadiona. A musím povedať, že som nikdy nezažil nič nejaké, niečo negatívne, či už nejaké nepekné bitky, alebo niečo vo fanzóne, kde, kde je trošku aj alkohol, kde sa to môže stať ale väčšinou som tam videl len skvelých fanúšikov, či už to boli Fíni, Švedi, Nemci, ktorí sa bavili, spievali, tancovali spolu a užívali si ten samotný šport. Takže ja si myslím, že pokiaľ to bude tak, že naozaj budeme hrať pekný útočný hokej, tak a akýkoľvek bude výsledok, dôležité budú, že ľudia si ten hokej užijú. Nech máš pravdu aj s tým štvrtfinále, aj s tým pekným útočným hokejom. Ďakujem za exkurs do života hokejového bránkára, za vysvetlenie mnohých vecí, o ktorých sa hovorí, ale v podstate pri tom rýchlom slede zápasov a všetkého sa niekedy ani nedá pozrieť, že čo je úplne za tým. Mojím hostom bol dnes Rastostiana. Ďakujem veľmi pekne za navštevu štúdiu. Ďakujem pekne za pozvanie. Určite sme ešte nestihli rozobrať Česko, lebo ešte som v pozícii trénera bránkarov, takže tam by to bolo na ďalšiu polhodinu. Môžeme sa dohodli niekedy na budúce. Ešte raz ďakujem. Vám ďakujem za pozornosť a teším sa opäť niekedy na stretnutie. Dovidenia.